Čaute, tu sú na Gamerovic. Takže dnes si ukážeme, ako si zmeniť jazyk na pracovnej ploche. Takže máte svoju pracovnú plochu, normálnu. Tu máte panel a aj toto, ale mne to nevidno. Dobre, som si to tak urobil. Máte tu takú tabuľku. A tu máte Slovensko, slovenština. Tu máte Anglicko a potom si tam môžete aj nejaké pridať. Nejaké jazyky. Ale teraz to práve zistím, ako sa to robí. Potom si hostia, aké jazyky môžete pridať, z akého ste národu a tak ďalej. A tu máte. To si vám také naskočí, tu si vyberiete jazyk. Napríklad, neviem, to je jedno a potom si kliknete, prekliknete. Tu a máte. Takže ďakujem. Čaute.